Bratislavskí vodiči si dnes išli oči vyočiť. Zbadali totiž na ceste netradičné vozidlo. V tzv. Rikši sa väčšinou prepravujú ľudia alebo tovary v Taliansku alebo v Ázii. No a dnes sa v podobnom vozidle vozil štáb Prvých novín. Len sa dobre pozrite, ako si moji kolegovia prevetrali hlavy. Viete si predstaviť s takýmto niečím jazdiť po meste? Poďte to vyskúšať spolu s nami. Jazda v takejto rikši sa rozhodne nezaobíde bez zvedavých pohľadov okolo idúcich. Veď nie každý deň vidíte na ceste niečo, čo nie je ani auto, ani motorka. Testovacia jazda je za nami. Sme živí a zdraví, ale hlavne dobre prevetraní. V Taliansku alebo v Ázii sú takéto rikše na cestách úplnou samozrejmosťou. Ak chcete pútať pozornosť na slovenských cestách, máme dobré správy. Takúto automotorku môžete prihlásiť aj na Slovensku. Na šoférovanie potrebujete vodičský preukaz typu B. Príľbu nepotrebujete vôbec. Každý, ktorý ide okolo, tak určite minimálne ten pohľad nechá na tejto trojkolke. Samozrejme sú ľudia, ktorí už aj nejaký záujem prejavili. Je možné mať prihlásenú, je možné mať na ňu ešpezetku, takže môže ísť na cestu, dá sa s ňou bežne jazdiť. Toto auto je samé prekvapenie. Ak vás jeho vzhľad omrzí, v lete si z neho môžete dokonca urobiť aj kabriolet. A toto sa dá normálne prať, hej? To práť, Týmto vozidlom môžete ísť rýchlosťou do 60 km za hodinu. Je 3 metre dlhé a 1,5 metra široké. Skrátka ideálne na parkovanie v meste. Vyžaduje si podobnú starostlivosť ako auto. Každé 4 roky si obnovíte technickú a emisnú kontrolu. Viete si predstaviť, že by ste s takým vozidlom chodili normálne po meste? Samozrejme. Ja som všetko schopný. Je to nízkoobjemový motor, takže určite to aj menej papá. To si neviem predstaviť, hlavne v zime. Nuž, ak by šoféri vymenili svoje autá za rikše, na cestách by to mohlo vyzerať aj takto. Pre televíziu Slavka Janko.